Ahojte, takže toto je vlog v škole. Je tu Cookie 107. Áno, tu je Mima 00. A je tu aj Luboš Koláčik, len sa nechcem ukázať. Mima 000. A tu som ja, tu je Vanessa Burianová. A tu je Julka 9, ale ona sa ešte nechce ukazovať. Ty debil! LPS Koláčik. A toto je vlog. Čo to je vlog? Keď nás posielajú hore a dole. Nie, veď vlog sa neoznačuje, o čom to je. Vlog je proste vlog. Takže toto je Nejaké proste oznámenie. vlog. Hopa. Sme v škole teraz. Momentálne Chceš ukázať našu chodbu? vám Telocvični? našu chodbu. Ukážem vám našu chodbu, ktorá je mimoriadne veľmi veľká. Sme celkom posledná trieda, takže toto je ešte chodba tu. A to je vlastne chodba, ktorá ide sa až tak, kde... A tu nám môžeš ukázať von. Tak, kde až celkom tam. Ja potom ťa nájdu a... A vlastne toto je vonku. Hej, však také pekné. Takže vám ukážem zvonku, teraz sme také... Takže takto to vyzerá. Je vonku teraz mimoriadne veľmi dobré. Ale nie je až taká zima. Skočím z okna. Okno je dosť... Ježiš, aké fajný vzduch. Není zima vonku a idem vám ukázať vlastne naše vecko. Naše vecko je veľmi škaredé. Vyzerá takto vecko. Krásne chodíš, tu môj ukazujete. A tu máme krásne dosky. Máme takúto krásnu. A tam je hovno. A nie, Tani, poď, ukáž to tam. Ukáž to tam. Fuj. Nie, no, povedz. Bicky. Takže tak, a veľmi škaredá to je. Mimoriadne spadá moje meno. Ale to nevadí. Takže toto by bolo celý vlog. Takže chodba je takáto. Áno, a už niekto ide, takže ho Tu sú triedy, takže už zvonilo. Ináč, keby dačo, my sme mali voľnú hodinu. Už zvonilo, sme mali voľnú hodinu, takže sme si robili trošku, čo chceme. A toto by bolo celé video, tu vidíte trošku Julku 9. Ja uvidíte o 3 dní. 9, vidíte ju o 3 dní. 3 dní. Keď dám video na uši, tak vtedy. Tu je vlastne Cookies, lepší koláčik. Cookies. Áno, Cookies 107 je tam. Cookies 107, poď ku mne. Takže toto je Cookies 107. Lepší koláčik. Vanessa Bojanová. A kde je Mima? Ahoj. Mima 00. Mám vírus v mobile. Ona má vírus v mobile. Lebo som si sťahovala niečo neslušné. Neslušné, Cookies až taká si neslušná. Takže Cookies, taký neslušné. toto bolo celé video. Ahojte.